V rámci dobrovoľníctva chodím raz do týždňa k jednej nevidiacej pani, robiť jej spoločnosť, odprevadiť ju do obchodu alebo vybaviť, čo potrebuje. A dnes je toto môjim dôvodom na oslavu a preto je tento deň sviatok, lebo ja vidím. Tá pani je úplne vzácny človek, pretože ma učí vidieť jej očami. Učí ma vidieť veci, ktoré bežne považujem za samozrejme, pretože ja ich vidím, ale neuvedomujem si, že pre ňu môžu byť problém. Napríklad taká jama na ceste, alebo mláka, alebo konár, ktorý jej môže šláhnuť do tváre. A je to pre mňa úplne iný rozmer bytia. A o to viacej som vďačná za to, že ja vidím, že mám zrak celkom dobrý, síce už trošku slabší ako pred rokmi, ale stále dobre vidím. A toto je to, čo by sme si mali naozaj v rámci tej každodennosti uvedomovať. My ani nevieme, čo všetko máme, kým o to neprídeme. Tak sa poďme skúsiť naozaj pozrieť na ten svoj život trošku inak. Napíš mi do komentára, čo dnes robí radosť tebe, alebo čo je tvojim dôvodom na sviatok. Máme deň 4. Pridať sa stále môžeš u mňa na Instagrame Slavka_Počiarkovník, profi kamarátka.